Ahojte. Volám sa Roman. Mám 20 rokov. Pochádzam z Banskej Bystrice. Momentálne býval na Fončorni. Medzi také najväčšie priority patrí tanec. Viem si ho vychutnať. Tam som sa dostal v podstate pred 6 rokmi, bolo to na strednej. Hneď po prvom tréningu to bolo úplne super. Ešte doteraz si pamätám tú pesničku, pamätám si aj kúsok tej choreografie. Bolo to také niečo jednorázové, nezabudnutelné. Už len tie začiatky boli také, že sa cítil ako drevo. Ledva sa hýbeš, si strnulý, nevieš čo máš robiť, sústredíš sa na kroky, ale neužívaš si to. Až potom, časom sa do toho dostaneš, začneš cítiť tú hudbu a to je to ono. Keď už sa pri tom uvoľníš, robíš si svoje, pridávaš si tam vlastné veci. To sa na tom páči, že v podstate môžeš ty sám tým tancom môžeš vyjadriť veľa vecí, v podstate tú svoju vlastnú emóciu. Na súťaže s Elementom chodíme dokonca každý rok, máme rôzne skupinové ocenenia a je to super zábava. Ako prídeš tam a je jasné, že sa zabavíš s nimi. O tom sú tie tréningy. One, two, now. Round here, this ain't broken hymns. Prayers flow better when they're soaked in gin. The amp's dusty and sits in the corner by a bartender that'll pickpocket your heart and a jukebox that'll steal your corner. Bartender, please give me a confession. Exchange fear for courage in the form of a well drink. There's a heavy current, got a long way to swim. Closed the Bible a while ago, I need some shots for the sin. Hail Mary, come with me, feel like pock when it hits. Got some fire in my belly and a ride in the gut. Bushmills for a band-aid, the sweet taste of blood. And I might actually feel something if I don't cover it up. Rusted faces, familiar places. Even if they haven't left the vinyl booth that they stay in. Motel next door, a sign that reads vacant.